Ahojte, môj priateľ Zak. Ahoj. Zdravím. Wow, toto je ten laser. Je suprový. Áno, v roku 1917, keď položil Albert Einstein teoretické základy pre laser vo svojom diele Zur Quantentheorie der Strahlung, dúfal, že výsledné zariadenie bude súprové. Takže misia splnená. Vysvetlím vám, čo tu robíme. V roku 1969 astronauti Apollo 11 dali na povrch mesiaca odrazové plochy. My vyšleme lézer a odrazené svetlo zachytíme týmto fotomultiplikátorom. To je super. Otázka. Ako to, že to nevybuchne? Lézer? Mesiac. Vidíš, toto je muž pre Penny. To je super otázka, Zak. Nie. Sheldon, buď milý. Super otázka? Ako si môže niekto myslieť, že mesiac vybuchne? Super otázka. O mesiac sa neboj, lézer je nastavený na omráčenie. Šikovné. Vystrelený lúč budeme vidieť, keď sa bude vracať, no nebude dosť silný, aby ho videlo nahé oko. Nahé? Áno, jasné, smiešné. Zariadenie spočíta fotóny, ktoré sa vrátia a ukáže nám to tu na počítači. Ráč, daj okuliare. Cool, bude to v 3D. Pripravujem vypálenie laserá na mesiac. Vykonaj. Tu je výkyv. 2,5 sekundy, kým sa svetlo vráti. To je mesiac. Trafili sme mesiac. To je veľký experiment. Prečiaru na obrazovke? Áno, ale predstav si, čo to znamená. Fakt, že sme to urobili, definitívne dokazuje, že na mesiaci sú objekty vyrobené druhom, ktorý len 60 rokov predtým vynašiel lietadlo. A to je čo za druh? Mýlil som sa. Penny má naviac. Dobre, ľudia, vďaka, bola to sranda. Vďaka. Nemali sme ich pozvať na pár. Nie, len kráčaj. Musí byť veľmi dobrý pri súloži.